Policajti, hasiči a vojaci obsadili začiatkom týždňa futbalový štadión v Galante. Dôvodom však nebola nehoda ani iná krízová situácia. Pripravené bolo preventívne podujatie, počas ktorého sa predviedli záchranné a ozbrojené zložky. Na galantský futbalový štadión merali cestu žiaci viacerých základných a stredných škôl z okresu. Pripravené boli pre nich ukážky práce záchranných a bezpečnostných zložiek. Ako prví sa predstavili policajti. Polícia veľmi rada robí takéto podujatia, hlavne z toho titulu, aby sme ukázali deťom, mládeži a širokej verejnosti, že policajt naozaj nie je len ten, ktorý pokutuje. Ľudí zväčša to žiaľ majú možnosť vidieť vodiči na našich cestách, ale chceme sa ukázať aj z tej druhej stránky. Nech deti vidia, že policajt je ten priateľ, ten, na ktorého sa môžu obrátiť, ktorý im bude ochotný pomôcť a pomôže im naozaj veľmi rád. Okrem vystavenej policajnej techniky sa predviedli aj rôzne formy policajných zásahov. Deti mohli vidieť ukážky našej poriadkovej jednotky okresného riaditeľstva policajného zboru v Galante. Taktiež sme videli ukážky policajných našich psovodov, ukážky policajných koníkov našich, hypológiu z prezídia policajného zboru, aj naše špeciálne komando. Ani hasiči sa nedali zahambiť. Po imitácii dopravnej nehody ukázali, ako vyslobodzujú osoby z havarovaného auta, ale aj ako sa hasí požiar osobného vozidla. Je veľmi dôležité práve deti chytiť v tom útlom veku a zamerať ich vlastne na tú záchrannú činnosť, čo môže spôsobiť požiar, ukázať im to, čo môže spôsobiť vlastne dopravná nehoda, tie následky, vlastne aby videli, že aké to môže mať katastrofálne následky pre ich život a zdravie, respektíve pre zdravie ich blízkych. A to je dôležité, aby upozorňovali na to aj iných a keď sa to v útlom veku naučí, ako by to v starobe našiel. Na podujatí sa predstavili aj ženisti zo Serede, ktorí sú využívaní najmä pri živelných pohromách. Tých najmenších najviac zaujal špeciálny pyrotechnický oblek, ale aj vystavené vozidlá, ktoré si mohli vyskúšať. Je tam premostovací prostriedok na vozidle Tatra 813, ktorým dokážeme premostiť nejaké prekážky, či už je to vodná alebo suchá prekážka, prípad, že sa zrúti nejaký most alebo pokazí, tak ako náhradné premostenie. A je tam špeciálna obrnená technika, ktorá slúži ako ochrana pre vojsko. Preventívna akcia potešila tých, ktorým bola určená. Deti s nadšením sledovali jednotlivé ukážky, či sa zaujímali o pristavenú techniku. Najviac sa mi páčilo, jak policajti išli na koňoch. Tí, čo na futbaloch, zachraňujú tých chuligánov, jak psi útočia na toho človeka, ktorý je tak obrnený. A teraz akurát hasičov som videl. A čo sa ti najviac páčilo? No, jak naháňali tí psi tých vojakov, že ich trhali. Jak robili policajti, zásahové jednotky a bolo to veľmi dobré, ma to bavilo. Okrem zaujímavých dynamických ukážok boli pripravené aj statické ukážky všetkých zložiek či simulátor dopravných nehôd. Martina Beširová, Televízia Krém.